Čaute ľudia, dneska tu hráme Natural Disaster Survival. Zatiaľ tu s typkom sedíme a my to tu escapneme, lebo blíži sa nejaká katastrofa. Už mi to tu píše, meteorit, do riti, watch the sky and take cover. Pre Boha, čo má robiť? Pohodičke, ideme freestyle, kamo. Kamo, ale ja neviem, čo mám robiť. Tam čo tu je? A hore vyleziem, kamoši. Kamoši, my ideme riskovať. Kamo, tu diera v plote, okej. Ideme to sledovať. Kamo, ne, to tu lieta, všade. Počkej, poďme tou dierou. Kamo, poďme nech to prejsť, kamo, všetci to tu zdechňajú. Takže ja sa bojím, že zdochneme. Kamo, ne. Tu lieta okolo mňa. Kamo, ne. Tu lieta. Ne. Ja zdochnem. Už vidím. A budem sa to schovať, ty. Početky. A v pohodičku ešte žijem. Len musím niečo vymyslieť. Jak to prejsť. Tak skúsime to z tejto strany, kamoši. Čakaj. Poďme takto, hej, dobrý nápad. Poďme ešte hore. Kamo, ne, prečo? Kamo, mi to ubral životy. Ja som to survival. Kamo, ja som survivar. Yes. Pohodičke. Ideme ďalšie kolo. Neviem ale čoho. Ja som to prežil na pohodičku. 75 survivals. Kam tento typec je dobre vyzbrojený. Modest headquarters. To čo je? Poďme to vyskúšať. Tak vylezme úplne hore. Na paradičku. Toto si z môjho detstva pamätám túto hru. Táto je strašne dobrá. Stará. Toto si ešte pamätám, jak som hrával, ty kokos. To je úplne nostalgia. Musíme vyliezť hore. Bum. Uvidíme, čo sa bude diať. Aká naturálna katastrofa. Prírodná. Kamo, sme za chvíľu hore. Ešte vyššie, kamo. Toto si pamätám, túto budovu. Kamo, tento typek ma predbehol. Neviem, kto tu je. Ide do riti. Kamo, to je debil. Debil. Fire. Keep distance from the fire. Kamo, ja som povedal vysoko. Ja som úplne vo výške, v pohodičke. Nemalo by ma nič zabiť. Kamo, nič. Žiadny kyslík mi neoberá. Nič sa nedieje. Žiadny oheň. Čiže tento oheň býval, si pamätám. To bývalo. Ne. Ty kokos, to čo je? To čo bolo? Ty kokos, to úplne vyplo. Kamo, to čo bolo? Prečo ma to vystrelilo pred mapy? Kamo, ja tam nič nevidím. Kde sú tie budovy? To čo je? Kde sú tie budovy? No to tu strčíme dole. Aha, už vidím trocha. Kamo, on levituje. Kamo, sa dal sotiť, škoda. Padni dole, ty svinia. Kamo, ale prečo nič nevidím? Kde sú tie budovy? Kamo, mne nevidie celú mapu, škoda. Čiže skúsime to z dola. Kamo, nejaký Mike Tyson. Kamo, tá typka skočila dole. Kot, ty kokos. Kamo, a prečo jedna dostala? Prečo práve padla tá budova, v ktorej som bol ja? To je kvalita úplne. Tak čakáme na druhú budovu, na druhú mapu. Ale vyzerá byť, že všetko sú tie staré mapy. Ešte žiadno neprerobili. Toto je Arch Park. Hej, to si pamätám. To staré dobré časy. Prečo to nezmenili?
To si pamätám úplne, ja som vždycky vyliezol úplne hore. Prečo? A kamo vidím už, že bude búrka, lebo vidím, že tu sú oblaky. Ale prečo to tu neprerobili? Všetko je tu staré. Vždycky som sem vyliezol, keď som to pohrával. Je búrka, že no? No nie, vietor. Ja budem radšej dole, keby niečo. Vždycky som hore zdochol. Kamo, šemro, tu musí byť. Kamo, hej, tuto som tiež chodil, si pamätám. Vždycky som sa niekedy schoval. Šemro zase. No, ja sa tu schovám. Nejaký Naruto, či čo to je? Taká baba. Flut, kamo, potopa, ne. Či sa pôjdu hore, kamo. Rýchla potopa, rýchla. No, zvedavý. Ne, prečo? Prečo, kamoši, ne? Prečo? Bude rýchla. A oni sa tu sáču navzájom, ja nením hore. Ne, ja sa bojím, že ma sotia. Kamo, už tu typek letí. Nie, prosím, ušetrite ma. Ušetri, kamo, prečo tu levituje? Kamo, ušetri ma. Ste tupci, ne, prosím. Kamo, to sa nedá. Jak môžu žiť pod tou vodou? To čo je za debilinu? Jasné. Kamo, jak? Kde sú? Celé zatopené, tento kot. Jasné, jak mohli tu survive, aj tento Mike Tyson. Do ryti. Zase tento Naruto tu je. Kamo, prečo furt tento typek všade levituje, to čo je? Kamo, čo levituješ? Kamo, vie lietať. Čo ti ma dáva, to má skade. Kamo, zase toto Moles Headquarters. Prečo? Kamo, ja neviem čo má robiť, či idem hore, alebo čo. Kamo, tento tu typek je vo fontáne. Ja neviem, kam mám ísť, idem pod zem. Idem do pivnice. Tu som ešte nikdy nebol, toto tu asi toto tu prerobili. Toto tu nebývalo. To je tu nejaké nové. Bývalo iba vyliez hore, to je koniec. Nič nové. Toto tu nebývalo. Tak niečo aspoň prerobili. Aspoň viem. Ale aká je tá katastrofa? It's raining. Aha. It's raining. Čo je potopa, či čo? Acid raining. Jaj, taká kyselina. A to bude ničiť tú budovu asi. Tá kyselina. Čakaj, pozrieme sa zase na. A zase to Naruto sem prišiel. Košta. Ježiš, tento prišiel. Jak smetiak. Kamo, prečo? Zduchnem. Kamo, všetko tu kysne. Všetko tu ničí sa to tu. Ničí. Ja asi survivnem to. Kamo, strom tu padol. Kamo, všetko tu sa ničí. Pomoc. Kamo, aj toto. Prosím, to tu nešedni. Prosím, nešedni. Šedni. Nešedni. Zostaň tak asi. Kamo, ja ešte žijem. Kamo, tam prší. Ja ešte žijem. To padne za chvíľu. Neverím, že žijem. V pohodičke žijem ešte svoj život. Kamo, krasičky. Kamo, čo to na mňa kvapka? Survival. Toľkými to životmi, v pohodičke. Paradička, zase to Mike Tyson vyhral. Bibliny. 10 survivalist. Toto si pamätám, toto tu bývalo, aj toto ja som vždycky nevedel, keď som mal nič, na čo to je. Water machine, ja to si môžem počasí vymyslieť a bude to pôsobiť na tú mapu. To je asi za Robuxy. Ja zase tento park, to sa opakuje. Idem hore. Uvidíme, čo bude. Podľa mňa bude... Čo tak dlho nebolo? Tornádo dlho nebolo.
Tornádo bude tuto niekde. Tornádo. Toto typka tu je, ty kokos. Tento typek je čo robí? Kamo, ty si debil. Kamo, ale... Kamo, ja neviem čo bude. Musím dám už do chyňa, Slenderman, či kto to je. Kamo, ja neviem. Bude vietor, že? Alebo hmla. Vietor. Ja už budem pripravený, Blizzard. Svoje. Blesky. Aha, Tyson prišiel. Tyson. Ty kokos, nehaj ma. Tyson prišiel. Neviem, teraz. Kamo, ten Tyson vyzerá jak debil. Kamo, prečo by ten dosť dochol, keď je skolatý? Kamo, už sa tu pustí neží. Ne, pomoc. Ako bude na Tysonovi. Na to babi bude sedieť. Do konca hry. No, ja neviem čo. Minikiten. Tyson v pohodičke. Nič sa nedieje. Musím to zrujnovať. Je to tvoje EA Sports, the game. Ako žijem. Ja som nie. Prosím, Pane Bože, ušetri ma, prosím, ušetri ma, stromček na ochranu, prosím. Ja som to survival, kamoši, yes, kamo, survival, kamo. Takže videli ste, aká toto je hra, už je veľmi stará na Robloxe, už ju pozná skoro každý Robloxový hráč, ale ja som ju skúsil zahrať si. Takže dajte like na toto video, ak sa vám ľúbilo a napíšte do komentárov, či si pamätáte na túto hru, keď ste boli malí, alebo či ju momentálne teraz hráte. Takže zatiaľ čaute.